vysvetľujem, tu prehnane venujeme niekoľkým betónovým stĺpom, ktoré bude treba prerobiť. Juraj, je toto podstatou celej kauzy Prešovskej nemocnice, alebo je to teda hlbšie? Aj tá nervozita premiéra Roberta Fica ukazuje, že to je v skutočnosti hlbšie. Veď si to pamätáme, že mal pred týždňom taký pokus Robert Fico rozprávať to s novinármi pokojne. Vyzeralo to, že špekulovali sme, že z nejakých prieskumov mu vychádza, že keď je milý a pokojný, tak vtedy možno, že ľudia ho viac počúvajú. Vydržalo mu tu presne 2 tlačovky a už potom, keď riešil nejakú konkrétnu krízovú vec, konkrétne na stavenisku v Prešove, tak na novinárov kričal a nadával im. Veľmi dobrý vtip som videl, že nadával novinárom za to, čo pokazil Robert Kaliňák. Ale teda ten problém je oveľa hlbší. Robert Fico to zľahčuje. Hovorí slovo stĺpiky, je namiesto toho, aby hovoril stĺpy, už aj na také drobnosti je vidno, že chce, aby sme si všetci mysleli, že to je nič, to je nejaký stĺpik. Môžeme sa o tom hlbšie baviť. Zhodou okolností problémy v tej nemocnici sú v podzemí tej nemocnice. Ale aj ten problém s tými stĺpmi v skutočnosti ukazuje, že aký babrák je Robert Kaliňák, keď mal postaviť takú zásadnú stavbu a musel tam zrazu vyhodiť stavebné firmy. Aj to je veľký problém. Hovoríš o probléme v podzemí. Myslíš tým to, že Robert Kaliňák obstaral tie spodné 3 podlažia utajovaným spôsobom cez vojenské spravodajstvo, takže my vôbec ani netušíme, čo to stálo, kto to stával, čo tam je, hej? Presne tak, to je najväčší škandál tej celej výstavby. Robertovi Kaliňákovi lietajú stovky miliónov eur. A nikto z verejnosti netuší, nevie povedať, koľko tá nemocnica naozaj má stáť, či je predražená, teda tušíme, že je predražená, ale Robert Kaliňák si vymyslel preňho veľmi akože šikovný trik, kde môže utajiť veľkú časť tej stavby. My vôbec nevieme, či cez tú podzemnú časť, vojenskú stavbu, ktorú vlastne bez súťaže napriamo niekomu zadal, nevieme komu, nevieme za koľko peňazí, že či cez to v skutočnosti neperí aj iné časti tej stavby, či koľko to naozaj v skutočnosti bude stáť. Mne sa veľmi páčila prestrelka nášho kolegu Dušana Koroliho, nášho košického reportéra. Mal to šťastie 2-krát tento týždeň byť na tlačovke s Robertom Kaliňákom a raz s Robertom Ficom. A veľmi dobre poobracal Roberta Kaliňáka, keď sa ho pýtal úplne základné otázky. Pán Kaliňák, a koľko to stojí? Koľko stojí tie názemné podlažia? Koľko podzemné? Robert Kaliňák... málo povedal. Ekvilibristicky, áno, povedal málo. Nakoniec musel Robert Kaliňák odpovedať na otázku, že či to teda bude stať celé dokopy tá nemocnica miliardu. Na to veľmi nedôveryhodne povedal, že to bude menej, no ale ani tomu by som neveril. Nebudeme nikdy vedieť, lebo to je utajovné. Presne tak. Že tam to mohlo stať 100 miliónov, mohlo to stať aj 300 miliónov, mohlo to stalo aj viac, lebo vlastne ako keby, keď sa stavia, tak tie podzemné podlažia zvyknú byť drahšie než tie nadzemné, lebo sa tam robia tá izolácia základovská a tak ďalej, výkop. Presne tak. Robert Kaliňák ma vyhovoril, že nebudem, dobre to skúšate na mňa, nebudem vám hovoriť, čo je v podzemnom, lebo to je utajený objekt, ako keby tam vyvíjali, ja neviem, jadrovú bombu, alebo čo, to samozrejme nič také sa tam nebude diať, bude to nemocnica, len možno použiteľná v podzemí na vojenské účely. A teda ja osobne Robertovi Kaliňákovi, keď má k dispozícii nejasné množstvo stoviek miliónov eur, nedôverujem. Ale už sme si takmer istí, že to je predražené, že? Lebo vlastne 360 miliónov to malo stať podľa toho vypísaného tendru. Vyhralo to konzorcium slovenských maďarských firm za 451. Teraz už je to o 100 miliónov takmer viac. Keď teda bereme do úvahy, že za koľko tam vpustil tie ďalšie firmy a súčet s tým, za koľko bude vypísaný ďalší tender, už sme si takmer istí, že to je predražené? Neviem, Miro, pýtaš sa, ako by si v skutočnosti tú nemocnicu nechcel, neviem, či to pse batériu chceš, alebo nechceš. Je to jednoznačné, podľa mňa sme to mohli povedať, keby sme povedali na začiatku, keď Robert Kaliňák s Robertom Ficom oznámil, že minister obrany bude stavať nemocnicu na Slovensku, čo je neskutočné, tak vtedy sme už mohli povedať, že to bude predražené. Problém je, že nebudeme vedieť povedať tú úplnú cenovku, ale to, že to je predražené, vieme povedať na 100%. Chceme do psej matere tú nemocnicu, lebo nie za takýchto podmienok. No tak my sme tú nemocnicu nikdy nechceli, veď to sme sa aj v tom Prešove dozvedeli, že vlastne tá zlá vôľa opozície a médií, čo už je prakticky jednomiatý prúd, sa postarala teda o tieto neúspechy a to škodu, radosť a vlastne všetko toto, ja samozrejme nechceme. Hlavne tí ľudia v Prešove to nechcú. Však na čo je taká nemocnica, dobre. Je toto na odstúpenie Roberta Kaliňáka, to, čo sa tu deje okolo tej nemocnice? No ja som presvedčená, že áno, lebo síce som sa na svoje počudovanie stretla aj s názorom, že on ako mohol ako minister zabrániť
teda takémuto niečomu, ale veď to je... To prišiel vlastne. Veď presne jemu to nejakým spôsobom padlo z neba, ale tam už to základné obstarávanie samozrejme a vlastne aj tá finta. Tá finta s tým, že tá časť je utajená, to mňa až pobavilo, že vojenské spravodajstvo bolo vlastne tým, kto mal robiť ten výber spomedzi tých subjektov prihlásených do súťaže. Dokonca v rámci toho, aké má vojenské spravodajstvo úlohy zo zákona, som rozmýšľala, či to nebude teroristický útok smerom na štátny rozpočet, ale proste čo. A no jednoducho, samozrejme, že to je ešte aj keby neparticipoval na tom tým spôsobom, ktorý vieme, o ktorom vieme, tak by bol vlastne samozrejme zodpovedný za to. Len tam sa jemu niečo zrútilo pod rukami a v zásade my nevieme ešte čo. Lebo to je presne tá utajovaná časť, ale nemyslím si, že Kaliňák plánoval, že sa stane tento prúšvih, že sa na ani nie 20 stupíkoch zistí zlá betonáž a teda blbosť. Neviem. Ale akože mohol predpokladať, že tam dojde firma, ktorá to nezvládne, lebo oni to urobili takú vec, že oni tú súťaž nastavili tak, že boli tam extrémne krátke dodacie lehoty, lebo však ženú ich voľby, hej, a zároveň tam bola nízka cena, tých 360 miliónov, čo dokazuje, že tým, že najnižšia ponuka bola 450, že to ešte je zle nacenili. A to znamená, že ešte menej firiem sa do toho prihlásilo, takže on naozaj urobil akože úplne zbabrené obstarávanie. Je to podľa teba aj na odstúpenie Roberta Kaliňáka? No, veľmi dobre si to pomenoval, teda to je veľmi dobrá odpoveď Robertovi Ficovi. Či teda Robert Kaliňák môže za to, čo sa deje na tej nemocnici, za to, nielen za to, že má za to prevzal politickú zodpovednosť, ale za to, ako on nastavil tú stavbu a ako sa dohodli s Robertom Ficom, že toto bude naša erbová vec, do vody, kam ukážeme nemocnicu a za to, ako to urobili, ako neprehľadne, tak za to presne Robert Kaliňák môže. Keď sa pýtaš, či by mal odstúpiť, viem ti povedať 10 dôvodov, pre ktoré mal Robert Kaliňák odstúpiť. Toto je rozhodne jeden z nich mal byť, ale od momentu, keď Robertovi Kaliňákovi prešiel únos vietnamského občana pri tej miere jeho účasti, čo už aj teraz vieme vydokladovať, že akú mieru účasti na to mal, tak od toho momentu to vyzerá, že mu prejde čokoľvek. Za tieto vlády pomohol zbrojárovi Strnadovi stať sa najbohatším zbrojárom na svete. Bez tendrov, všetko. To sa takéto nedialo, že? Vyzerá, že toto je Robert Kaliňák prišiel do pozície, na ktorú sa podľa mňa pripravil celú svoju politickú kariéru. Má veľmi dobre premyslené, ako sa dajú míjať miliardy eur. Dostane tu potom vlastne nejasný, vyfúčaných niekoľko miliard eur a bude problém aj to zrekonštruovať, čo všetko vlastne pomíňal. A nielen, lebo tie zbrojené projekty sú také, že my ešte budeme nejaké roky splácať. To znamená, že to neminul len to, čo mal. Robert Kaliňák každý týždeň príde s niečím, že potrebuje nový tank alebo ešte ďalšiu F-16. A tak je to už vlastne neprehľadné, tak veľmi to ovládol, že potom už, keď hovoríme o niekoľkých stovkách miliónov eur utopených v nemocnici, tak to vyzerá, že to vlastne to je pod jeho bežný štandard, pod jeho rozlišovacú schopnosť. Ale keď sa hovoríme, vieš, o tej nemocnici, tak tam, aby sme úplne že neodchádzali k tým F-16-kám, tam sa zahmlieva po tých základných veciach. Napríklad o tom dozore, lebo veď my sme všetko laici, hej, ja sa môžem iba dočítať v rozhovore s odborníkom, že tam má dozor stavebný skontrolovať každú jednu miešačku, ktorá príde s tým betónom a potom príde vlastne Kaliňák na tlačovku alebo do nejakého média na rozhovor a hovorí, že ale veď to sa nedalo hneď kontrolovať, že to neviem čo, to sa dá zistiť až po 30 dňoch a preto koľko bolo tých stĺpov vlastne pokazených, ale to je ja verím v tomto prípade skôr tým odborníkom, že to je domino. Že proste zlyhali tam tie dodávky, tam asi sa aj kradlo, lebo veď ako by to inak vyzeralo, vlastne keby sa nekradlo. Čiže to je, ako vravím, keby tam nemal Lombard. Presne s takým akoby nevyhnutným záverom a ešte vlastne ich máme pochváliť za to, že na to prišli teraz výbor. Ešte mohla spadnúť tá nemocnica ľuďom na hlavu. Takže tak. Ako si myslíš, že bude vyzerať august a september budúceho roka pred Prešovskou nemocnicou? Čo podľa teba bude postavené a čo nie? A pričom bude Fico prestriehať tie pásky? No pri niečom ich prestriehať bude. Pri niečom to bude, lebo to je vlastne ten základný termín. Stále sa preto hovorí o tom lete, respektíve septembri 27, lebo to už bude taký najzúrivejší predvolebný čas. A pri niečom teda tie pásky bude prestriehať. V zásade ty sa pýtal
otázka, že ako bude vyzerať objekt, na ktorom on sa bude preháňať v koleskových korčodách. A niekde bude na tých koleskových korčodách, možno bude mať natličku do psej matere, to sa ešte uvidí. Možno po takom tom prázdnom skelete, to by sa podľa mňa mohlo podariť. Že na efekt to urobia, že to bude proste ten betón. Že to bude veľké, áno. Veľké oplaštenie a vnútri... Niečo, že bude stáť, sa asi dá veriť, ale od takej toho hrubého skeletu alebo takej tej holostavby je samozrejme ešte veľmi ďaleko. Myslím si, že keď hovorili o skúšobnej prevádzke na jar 28, tak už to teraz poviem iba takú špekulatívnu, intuitívnu vec, ale už ako keby nepredpokladali, že pri tom budú. Že už na jar 2028 oni nebudú odpovedať na otázky, že ale prosím vás, kde je tá skúšobná prevádzka tej nemocnice? To je akože ten nezmysel, lebo je to nezmysel. Stavby po spustení tej nemocnice neexistuje, že by uplynul pol roka alebo 3/4 roka. Presne tak. Tak sa stavajú bežne stavby, že postavíte hrubú stavbu a rok, niekedy aj 2 to trvá, kým ju proste dáte dohromady. A na Slovensku je v podstate normou, že všetko je slávnostne otvárané, alebo dôležité objekty sú slávnostne otvárané presne s tým preslihávaním tých manžličiek dávno predtým, ako sa vôbec dá hovoriť o nejakej prevádzke. Máme to dokonca v zákone, že je možné predčasné spustenie stavby, ale podľa mňa na toľko rokov, koľko je potrebných medzi tým odprezentovaním hrubého skeletu a čo len skúšobnou prevádzkou, ani to, čo ten zákon dovoluje, vlastne nemusí stačiť vôbec, veď to sú reálne roky, hej, a oni sa tu bavia ako o mesiacoch, ako keby naozaj nejakú záhradu chalu. Môže to skončiť ako Rásochy, že proste nakoniec tam nikto nedostavia, že dojde tam ďalšia vláda a povie si, že pre Boha, že ešte 400 miliónov to máme brať, alebo koľko? Teoreticky môže, aj keď to asi nevieme, to asi nevieme a bude to asi závisieť od toho, že naozaj v akom stave to bude v lete 27, ale ten môj pocit, že už je mi jedno, čo s tým bude ďalej, bol intenzívny, keď som sledovala tento týždeň, ako sa vyjadrujú na túto tému. Ale Rásochy bol zase akože naozaj taký tam sa stretlo toľko zlých okolností, že nakoniec z toho bola vlastne jama plná vody. Teraz čakajú takéto našlapné nie? Akože on rozostavia lajnory, tam urobí nejakých možno, že 10% prác do tých volieb a zvyšok nechá na ostatných. Oni idú vysúťažiť proste tunel pri Bratislave, ktorý má stať akože v jednotkách miliard, možno, že hej, pozatvárajú zmluvy, akože čakajú nás takéto našlapné miny v ďalšom období. Robia to tak, aby proste rozohrali niečo, čo tu niekto bude splácať možno 10 ročia. Špeciálne je rozstávaných veľa nemocníc po Slovensku, veď aj v Martine a Banskej Bystrici, nehovorím o tých súkromných, ale o týchto verejných. A tam doteraz nie je úplne jasné, že odkiaľ tie peniaze budú. Už som zaznamenal také výzvy od prezidenta Pellegriniho a aj od premiéra Fica, že nech sa zaviaže aj opozícia, že to dostavia a všetko to dorobí. Ale oni začali s tými projektami, ale nehovoria, z čoho to dofinancujú. Plán obnovy je iba na nejakú časť tých stavieb a zostávajú stovky miliónov, ktoré vlastne bude treba hľadať v budúcnosti na tie nemocnice. Čiže v zásade táto koalícia stavila na to, že sa budú tváriť, že oni sú tí, čo rozostávali Slovensko. Dostavia ho niekto iný, hej. Ale otázka, či ho vôbec niekto dostavia všetky tie nemocnice a robia to naozaj tak, že plná spotoba, že my chceme mať tie fotografie v predvolebnej kampani, robia to kvôli ním zjavne, ale že by to zodpovedne naplánovali aj to financovanie, tak to sa nedá vôbec povedať. Ty sa teraz pripomenul, že oni vlastne už teraz vinia opozíciu, nie len teda z toho, že má tú zlomyselnosť a tú škodoradosť za to, čo údajne za to zodpovedá, ale oni neprišli a nepriložili ruku k dielu. Ako to, že všetci sme nešli nejakú pracovnú sobotu si spraviť do Prešova. Všetci sú na vine. Môže to byť nakoniec silná predvolebná téma, nielen ten Prešov, ale to vlastne akým spôsobom oni rozbehli nejaké stavby, ktoré po nich niekto bude splácať? No ja mám pocit, že zatiaľ to vyzerá toto na taktickú chybu Roberta Fica, že on chce, aby to bola predvolebná téma jeho kampane Smeru, ale skôr to vyzerá tak, že to bude predvolebná téma opozície o tom, aká neschopná je táto vláda.
Tento týždeň na špecializovanom trestnom súde vypovedal Zoltán Andruško, ktorý začal spolupracovať pri vyšetrovaní vraždy novinára Jana Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Zopakoval, že vraždu, ale aj prípravu vraždy prokurátorov si objednal Marian Kočner. Juraj, máš pocit, že sa ten proces po takejto dlhej dobe hýbe správnym smerom? Myslíš si, že Marian Kočner môže byť za tú vraždu naozaj odsúdený? To je veľmi ťažká otázka, lebo teda toto je špecifický súdny proces, kde vlastne sme sa úplne netradične vrátili úplne na začiatok, aj potom, ako vlastne dvakrát súd, špecializovaný trestný súd o tom rozhodol a vyšší súd, najvyšší súd vlastne povedal, že nekonali ste dobre, nezohľadnili ste všetky dôkazy. Čiže ja dúfam veľmi, že tentokrát už sudcovia naozaj vyhodnotia všetky dôkazy, budú na ne prizerať, budú ich analyzovať, budú počúvať znalcov. Veľmi typický príklad je, keď predchádzajúce rozhodovanie na špecializovanom trestnom súde nebralo úplne do úvahy Kočnerové správy v Tréme, ktoré podľa mňa aj lajkovi z nich bolo jasné, že sa so Žužovou si písal o vražde Jana Kuciaka, ale súd to ignoroval, napriek tomu, že znalci hovorili, že áno, toto vyzerá ako znakový jazyk, že sa na niečom dohovárajú. Čiže a to musel naozaj prísť až najvyšší súd a povedať, že toto ste mohli zohľadniť, že nechápem, prečo ste tento dôkaz vlastne tak zle vyhodnotili. Ale sme v situácii, kde máme úplne nový senát, začíname úplne od začiatku, čokoľvek sa môže stať. Či môžu odsúdiť Mariana Kočnera, je to možné. Zároveň ale by som pozeral na to zo strany obhajoby Mariana Kočnera. To je Marek Para a ľudia okolo neho sú poučení. Máme tu mašinériu tejto vládnej koalície, ktorá mení trestný zákon na dennom poriadku takmer. Vymýšľajú stále nové pravidlá, ako obmedziť kajúcnikov, čo vlastne predovšetkým robia pre Tibora Gašpara a svojich politikov, ale veľmi môžu tie zmeny zasiahnuť aj do tohto procesu. A vidíme, že hlavná taktika vlastne nielen Tibora Gašpara v kauze očistec, ale aj tu v tomto prípade vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej bude spochybňovať proces, spochybňovať to, ako sa došlo k dôkazom a nie je teda vecne, že či sa vec stala. Budú to vlastne podkopovať takto ten proces tí advokáti a obávam sa, že majú stále väčšie páky na to, ako to robiť. Vďaka tomu, ako táto koalícia schvaľuje zákony v ich prospech. Takže sa to možno, že oproti tomu prvému kolu, ktorý bol v roku 2020, myslím, sa to ako keby zhoršilo tá situácia? No, určite sa zhoršila situácia v tom, ako dokazovať zločincom ich zločiny a ako ich trestať. Tá sa zhoršila. Uvidíme, ako táto vládna koalícia nakoniec dokáže obmedziť kajúcnikov, lebo s tým majú trošku problém. Zastavili ich ústavný súd, ale myslím si, že tak veľmi na to záleží, že niečo vymyslia a neviem si predstaviť, že by to advokáti Mariana Kočnera nevyužili. Andruško prišiel s tvrdením, ktoré sme doteraz nepočuli. Hovoril o úlohe bývalého policajného prezidenta Tibora Gašpara, o Norbertovi Böderovi, o niekdajšom špeciálnom prokurátorovi Dušanovi Kovačíkovi a ich vzťahu k zločineckej skupine, ktorá údajne pomáhala Kočnerovi, to je citát. Nataša, je podľa teba dôvod mu veriť, alebo byť skôr opatrný pri týchto tvrdeniach? Tam je podľa mňa podstatné to, že tak ako pri kajúcnikoch, tak aj pri už vlastne odsúdenom Andruškovi to ešte nič neznamená, že niekto niečo povie natriej, ako sa vraví, niekoho iného vypovedá proti niekomu. Pokiaľ výpoveď tohto typu nie je krížom krážom popreverovaná vlastne ako sa len dá, tak nemá tú hodnotu, ako sa nám snažia súčasní koaličníci aj pri tých svojich pokusoch zmierniť následky tých výpovedí kajúcnikov a ešte to premietnúť do legislatívy, ako sa nám snažia nahovoriť, že to je, veď niekto si chce polepšiť, tak proste, alebo nasľubuje Čurilovcom, že neviem čo, akože koho do toho namočí. To tak nie je, že? Čiže my vlastne nemusíme sa rozhodovať, že ako veľmi budeme Andruškovi veriť, pretože my nebudeme v konečnom dôsledku rozhodovať o tom, že ako budú vnímané tieto dôkazy, ale podstatné je podľa mňa to, že ako by si on prilepšil, keď on už sedí. On uzavrel dohodu o vine a treste, on dostal 15 rokov, ale to nie je, že si vlastne pomáha v nejakom prebiehajúcom konaní, kde by teraz bol práve obžalovaný. A musím povedať, že čo na mňa pôsobilo autenticky veľmi uveriteľné a nevidela som tam sama nejaký zádrh, bol
logika, že prečo on vlastne hovorí až teraz, kedy, za kým, s čím išiel a čoho sa obával. Lebo keď sa len pokúsime si predstaviť, komu sa zveríte v roku 2012 s informáciou, presne, že v deň, keď sa Tibor Gašpar stal policiom, akože komu? Akože kde oznámiť, že viem o pripravovanej vražde Žilinku. Že toto je pre mňa vlastne také akože uveriteľné a autentické, že tak mám nejakého známeho bývalého policajta a opýtam sa. Áno, to sa presne stalo. Andruško začal hovoriť o úplne inom prípade, o vražde bývalého primátora Urbanova László Bašternáka z roku 2010. Keď sa vraj dozvedel, že za tou vraždou je Alena Žužová, ozval sa svojmu známemu bývalému policajtovi, ktorý priamo pred ním zavolal novému, vtedy čerstvému policajnému prezidentovi Gašparovi. Andruško kamarát sa podľa neho dohodol s Gašparom po telefóne na stretnutí, keď sa ale z neho vrátil, Andruškovi povedal, citujem, nech radšej mlčím, lebo dopadnem tak, ako dopadol zavraždený Bašternák, a tvrdil, že je to odkaz od Tibora Gašpara. Ako, Juraj, podľa teba obvinenie, ako vážne toto obvinenie podľa teba je a môže podľa teba Gašparovi ešte viac politicky uškodiť? Drobne to upresním, to nie je vlastne, alebo teda tento typ vyjadrenia Andruška nie je úplne nový. On už v minulosti povedal, tak sa vlastne aj Tibor Gašpar v prvej reakcii bránil, že jeho advokát Marek Para, jak všimneme si, Marek Para, advokát Tibora Gašpara, Marek Para, advokát Mariana Kočnera a popri tom ešte poradca premiéra. Čiže, aby som sa vrátil k tomu, Tibor Gašpar v prvej reakcii na výpoveď Andruškova povedal, Marek Para mi hovorí, že veď to je niečo staré, to už predsa hovoril. Áno aj nie. Naozaj Andruško už v minulosti vypovedal, že dostal odkaz z Bratislavy, že... Ešte počas vyšetrovania my sme to nepočuli. V spise to bolo, či asi na to naradil. Že dostal odkaz z Bratislavy, že nemá sa v tej vražde Bašternáka rýpať, lebo môže podobne dopadnúť. A musí aj sám Tibor Gašpar priznať, že vlastne vtedy to nebolo tak jednoznačne povedané, že Tibor Gašpar hovoril, že bol môj známy za Tiborom Gašparom a odkaz z Bratislavy znel takto. Teraz jasnejšie to spojil s Tiborom Gašparom. Či to Tiborovi Gašparovi uškodí, musí to odvtedy vlastne Tibor Gašpar vysvetľovať a či je uveriteľné, že Tibor Gašpar poslal takýto odkaz, no neviem, ale máme Tibora Gašpara, ktorý stojí pred súdom za to, že zneužíval políciu a vytvoril podľa obžaloby organizovanú skupinu, ktorá až mafiánsky pôsobila v prospech Smeru. Čiže viem si predstaviť, že Tibor Gašpar dával všelijaké odkazy. Ale mňa na tomto celom veľmi upokojuje postup prokurátora Petra Kysela, ktorý potom, ako si toto všetko vypočul na súde, dal si na to čas a povedal, jasné, mnohé veci sú aj pre mňa nové, ideme to preveriť, ideme nové postupovať, ideme vyšetrovať. To, čo Andruško hovorí, oslovíme svedkov, je tam napríklad ten Andruško známy. Podľa mňa ho musia vypočuť, musia zistiť, čo sa naozaj stalo. Musíme počuť výpoveď človeka, ktorý priamo sa podľa svojich slov s tým Gašparom rozprával a budeme vedieť potom vďaka tomu viac. Čiže ja som pokojný v tom, že zdá sa mi, že tá prokuratúra postupuje presne zákonne tak, ako má. Dozvedeli sa nové skutočnosti, idú to vyšetrovať a keď budú postupovať tak, ako majú, tak ešte na tomto súdnom procese dozvieme, čo je vlastne to dovysvetlenie toho. Nataša, Gašpar toto obvinenie veľmi zľahčoval. Do akej miery je podľa teba tento politik už tak skompromitovaný, že by mal v politike skončiť? Tibor Gašpar je obžalovaný, čo by v inej krajine možno táto jednoduchá veta stačila na to, aby v politike v podstate nepôsobil. Že to je stále také naše vytúžené prianie, aby títo ľudia skončili aj sami, aby ako obžalovaní neviedli Národnú banku Slovenska alebo nezastupovali nejakú inú inštitúciu, pretože kazia obraz tej inštitúcie a všeobecne tú dôveru. Na Slovensku stále s takou vetou na perách väčšinou, že ako nie sú prilepení na tú svoju stoličku, tak sú prilepení na tie stoličky aj napriek, ako proste obžaloba je už to posledné štádium toho trestného stíhania proste predtým, ako už potom odtiaľ sú iba dve cesty, vinný alebo nevinný. To znamená, že sú veľmi silné veci. Ešte to stále samozrejme neznamená, že bude odsúdený, ale jednoducho to je veľmi akože silná vec. Napokon aj on má evidentné obavy a čo sa deje s tou kauzou, kde je obžalovaný, je vlastne to dlhoročné odsúvanie len
aby sa to vlastne dostalo pred súd. Čiže podľa mňa ho pre politickú nejakú funkciu kompromituje už toto, on si to evidentne nemyslí. Denník si nechal zmerať v agentúre Ipsos, ako na poličov pôsobí Gašparova či Bederová kauza Očistec. Juraj, ako sa pozerajú voliči na túto kauzu? Je podľa nich vážna a mal by podľa nich Gašparov odstúpiť, lebo my to máme zmerané? My sme sa pýtali teda voličov na viacero rôznych kauz, ktoré sú vlastne na strede koalície opozície. A teda jedna z najviac vnímaných kauz je práve Očistec, kde stojí Tibor Gašpar pred súdom. Pýtali sme sa tak, že či je podľa vás veľkým problémom prípad Očistec, v ktorom Tibor Gašpar a Norbert Böder sú obžalovaní a postavili sa teraz nedávno pred súd. Veľká časť populácie, veľká väčšina obyvateľov Slovenska hovorí, že to je veľký problém. Oveľa zaujímavé, že to ešte začína byť v momente, keď sme sa spýtali, a teda mal by Tibor Gašpar odstúpiť. Dve tretiny ľudí na Slovensku hovoria, že mal by Tibor Gašpar odstúpiť. A dokonca, a toto je, mňa to veľmi zaskočilo, 30% voličov Smeru hovorí, Tibor Gašpar mal odísť z polície po predsedu parlamentu kvôli tejto kauze. To je tak netradičná vec. Voliči Smeru sú tak lojálni k svojim politikom, čokoľvek Robert Fico, Norbert Kaliňák, robia, tak im veria a nežiadajú vlastne od nich žiadne vyhodenie odpovednosti. Tu 30% voličov Smeru hovorí, Tibor Gašpar mal odísť. Ešte vyššie to je to číslo medzi inými voličmi koalícií. Až 50% voličov Hlasu hovorí, že mal odísť aj Republiky. Dokonca aj Republiky. Pri sa nevieme, tam je tá vzorka malá, alebo to už je taká naozaj neviditeľná strana, že nevieme to úplne naisto povedať, ale cez 50% voličov Hlasu hovorí, Tibor Gašpar mal odísť. Tibor Gašpar dal teraz rozhovor v denníku SME a tam hovorí, že keď voliči dajú jasne najavo, že škodím Smeru, nie som prihlapaný k žiadnej stoličke, milujú tento výraz politici, tak odídem. Tomu práve namerali, ne? Tomu práve namerali, ale vieme, čo sa stane. V skutočnosti povedia, že ja neviem, ani nebudú sa potom vyjadrovať, že 30% voličov Smeru si to myslí. Možno povedia naopak otočia to, väčšina voličov Smeru hovorí, že to je v poriadku. Čiže myslím si, že výsledok tohto prieskumu bude, že vymyslí asi nejakú novú formu, prečo ma dostať do funkcií. Portál 360 zverejnil prieskum agentúry Focus, že citujem, SDK 2.0 nedáva zmysel a zasa citát, ak by sa spojila celá opozícia, vládny by Smer, Hlas a Republika s 80 kreslami. Z toho prieskumu vyšlo, že pokiaľ by vznikla predvolebná 5 koalícia PS, SAS, Demokrati, KDA a Hnutie Slovensko, získala by 37,8%, pokiaľ by však všetky tieto strany kandidovali samostatne, bolo by to až 47,8%. A že teda tento druh spájania tým pádom nedáva zmysel. Juraj, dáva zmysel robiť takýto prieskum? Ja som denníku N zodpovedný za tvorbu prieskumov, ktoré robíme spolu s Ipsosom, za agentúru Ipsos. Je to veľmi dobrá spolupráca a veľmi dobrá spolupráca je to aj v tom, že my tiež nás lákajú rôzne otázky a rôzne nápady máme, ale buď sa sami nabrzdíme niekedy, alebo nás aj kolegovia z Ipsosu zabrzdia a povedia, že toto sa nedá merať. Toto by ste možno chceli vedieť, ale neodmeriame to. To, čo si myslíte, tak to tým neodmeriate. Áno, lebo sú také zásady sociologické, že nemeriame to, čo neexistuje. Alebo to, čo by nemohlo nikdy existovať. Áno, zásadný problém tohto prieskumu je, že vlastne, že sa pýtajú na niečo, čo sa nestane. Nikto nehovorí zo všetkých strán, že by išli do koalície s Igorom Matovičom. A navyše, môžeme sa o tom aj porozprávať, je to veľmi ťažké merať koalície, potenciálne koalície, ktoré nevznikajú, alebo majú veľmi malú šancu na vznik. Táto má takmer nulovú šancu na vznik. Nikto o tom nehovorí. A keď sa hovorí, tak hovorí sa o iných stranách, že či sa budú chcieť alebo nebudú chcieť spojiť. A v tomto prípade naozaj je to tak, že takáto koalícia nemá šancu vzniknúť. Ja sa potom pýtam, že kde je potom tá maďarská koalícia a prečo sa nepýtajú ešte na mnohé iné strany. Ale naozaj je to tak, že keď sa ľudí... Myslím si, že výsledok tohto prieskumu je, že sa ľudí pýtali na teoretickú možnosť a niečo si o tom pomysleli, ale nedajú sa z toho robiť závery. A určite sa z toho nedajú robiť závery. Problém, že tie závery sa z toho robia. Vlastne sa akože politici, ktorí zásadne odmietajú koalície akékoľvek, už sa tým prieskumom zaštiťujú. Má to viacero problémov, to prieskum. SDK 2.0, toto nie je SDK 2.0. Keď si pamätáme, v roku 98 bola SDK, ktorá vznikla z 5, ak sa neviem, 4 strán. 5 podľa mňa. Strán, ktoré, ale okrem toho do tej koalície potom úspešných boli ďalšie
koalícia bola úplne, ale spojenectvo opozície bola úplne iná ako teraz toto. Je to zaujímavý myšlienkový experiment, ale dáva by sa si povedať na to, že som z toho niečo vyhodnul. Natáša, čo ty si myslíš o predvolebných koalíciách? Ako by podľa teba dopadli? Touto v nadväznosti na to, čo sme si povedali o tej predpokladanej spojení celej opozície. Spôsob, ako nasradiť ľudí a zároveň s výhodou veľmi dobrej straty času, ako sú tieto úvahy. Ono je to normálne, že iritujúce vlastne pre ľudí už ako myšlienka v tom, že je tam vyššie kvórum, je tam v podstate zákonitá zrážka programov, ideí, záujmov, čohokoľvek. Trčí z toho kalkulu, kde vlastne skôr potom možno, že aj to je vlastne za tými vyššími číslami pre jednotlivé strany oproti tomu ich predvolebnému koaličnému spojeniu, že to je akoby čistá práca, že ideme tu jednoducho do volieb, že toto sme my a máme nejaký ksík a máme nejaký program a proste nejakú históriu. A potom sa to vlastne iba skončí nejakým kupčením sa, ktoré je výrazom toho, že nie sú stabilné tieto takto proste nadizajnované nejaké celky. Čiže podľa mňa to je akože dosť slepá ulička, aj tiež akože nevidím význam v tom, že ako to merať a tiež akože čo tam postavíme vedľa seba. Vlastne aj v tej tak nakreslenej peťke, ako sme sa zhovorali pred chvíľou, ako čo tam hľadá hnutie Matovič, s ktorým vôbec akože Matovičovo hnutie, s ktorým nikto nechce robiť. A potom sú vlastne aj medzi ďalšími sú zase rozpory. Zase ešte aj PS a SAS môžu mať voličov, kde jedni odmietajú tých druhých. Teraz čo, ako chceme zmerať, že či sa naštvu a povedia si, že ale ja som proti tomu, aby ste sa spájali. Takže to nebudem hodiť nikomu z vás, lebo ste ma naštvali už tým, že sa s nimi kamarátite a x iných takýchto, presne, že merajte naozaj akože niečo, čo sa dá. Ja som povedal, že teda debata o tom, či majú vznikať koalície predvolebné, je úplne legitímna. No. O to viac v prípade, že niektorým stranám hrozí prepadnutie hlasov. To videli na tom Ipsose, že vlastne tam vyšli demokrati pod 5% prvýkrát po novej dobe. Áno, čiže vlastne k tomu sa budeme musieť znovu vrátiť a budeme sa musieť baviť o tom, že čo tie strany majú spraviť. Len prepáč, toto je tiež presne ten rozčuľujúci faktor, že majú vlastne ťahať tých, ktorí z tých prieskumov vychádzajú dlhodobo ako nie istí, že pôjdu do parlamentu. Lebo to je tiež taká, ako povedala by som, negatívna vlastnosť vo očiach ľudí. Takého celku. No áno, a je to podľa mňa ale tak, že je v poriadku rozmýšľať nad tým, že nechceme, aby demokratické hlasy prepadli a majú tie strany to vymyslieť tak, aby to nakoniec aby to zariadili. Tu budú na seba narážať, vidíme to, veľmi stále viac sa vymedzujú KDH a SAS a hovoria, že oni nechcú do žiadnej koalície ísť a že asi ani nepôjdu. Uvidíme, možno, že keď budú okolo tých 7% ešte na jeseň, tak budú mať ešte väčšiu istotu, že to nemajú ani skúšať. Je to ich vec, potom bude otázka, čo bude volá PSK. Ale to je iná debata podľa mňa. Je to debata na politické strany, ako majú čo najzodpovednejšie pristúpiť k tomu, aby neprepadli hlasy. Ďalšia iná téma na médiá a prístupné agentúry je, že ako to čo najlepšie merať, ako to robiť. V momente, keď vlastne meriame teoretickú možnosť, a teda aj my sme merali koalície, o ktorých sa rozprávali, či majú alebo nemajú vzniknúť, len si potom treba veľmi dať pozor na to, že musíme stále pozorovať, že pozor, toto je potenciálna koalícia, ktorá nevznikla, nie je jasný, kto je líder, ako sa rozdielia, akú majú dohodu a ľudia sa s nimi ešte nemali šancu žiť a stotožniť, takže majú samozrejme viac otázok ako odpovedí a preto aj opatrenie k tomu prístupu. Naozaj reálne čísla toho, ako má nejaká potenciálna koalícia a akú má šancu uspieť, je možné robiť v skutočnosti nejaký čas potom, ako toto všetko predstavia. Čiže všetko predtým budú vlastne teoretické čísla a ten vývoj potom môže byť rôzny. Môže zafungovať efekt spojenia a vystrelí tá koalícia, alebo zrazu nabaluje všetky hlasy, lebo chcú ľudia podporiť víťaza. Ale môže sa to vyberať opačným smerom, sklamaním z toho, že kto sa nakoniec spojil a tí voliči môžu odskakovať. A toto v skutočnosti veľmi ťažké je merať a nevieme to povedať, ako to bude. Na záver tradične, Juraj, čo dobré sa tento týždeň stalo? Ja by som si vybral takú tému z kultúry a je to zároveň kultúrny tým na tento víkend.
Tento víkend je v Bratislave bratislavský knižný festival Brak. Mne sa na tom veľmi páči to, že to je presne jeden z festivalov, ktorý je naozaj ťažko skúšaný ministerstvom kultúry Martiny Šimkovičovej. Aj tento Brak, aj tomuto Braku vlastne odobrali dlhodobú podporu a zrazu pár mesiacov predtým, ako sa mal konať, sa dozvedeli, že nedostanú peniaze, ktoré mali dostať. Nakoniec, keď na ministerstve videli, že aký to je škandál, tak sa tvária, že im tie peniaze predsa len dajú, ale ešte ich nedostali. Ale tak sa zomkla komunita vlastne okolo toho Braku, že vyzbierali podporu, ľudia prispeli, sponzori prispeli a nakoniec ten Brak sa môže uskutočniť. A môže sa uskutočniť dokonca tak, že také tie sprievodné podujatia, na ktoré sa bežne platí vstupné, teraz budú zadarmo, čiže ľudia tam môžu prísť. Bude tam veľmi dobrý program, budú tam spisovatelia zo sveta, slovenskí. Z denníka N. Budú tam aj z denníka N. Nechcel som, aby to vyznelo ako propagácia denníka N. Bude tam skvelý slovenský výtvarník Andrej Dubravský. Budú tam veľkí aj malí knihkupci z celého Slovenska, čiže je to niečo, kam ja osobne sa pôjdem pozrieť a teším sa na tú akciu. Natáša, čo ťa tento týždeň potešilo? To je vždy strašne ťažká úloha, ale predĺžujú sa dní. Od kolegov som počula, že možno bude druhýkrát pršať, tak uvidíme. Budúci týždeň by sa to malo diať. A ináč som sa z dôverou obratila na Rusko v tomto prípade. Teda, lebo už sme počúvali tiež od našich kolegov, ktorí sa v tom oveľa lepšie vyznajú v tom dianí, lebo píšu vývoj bojov, že teda v tom Rusku sa to nádherne kazí a nemá tá zlá strana nejaké prílišné dôvody na optimizmus. A konkrétne tento týždeň Putin v pondelok podpísal taký dekret, ktorým odpúšťal dlh v obrovskej výške, a to nielen v rubloch, tá výška v eurách bola nejakých 120 000 ľuďom, ktorí sa zaviažú na rok v armáde, a bolo to považované za taký signál, ako v podstate, že už nejsou lidi. A ešte vlastne som sa tiež spýtala kolegov, že ako je to s tým Krymom, kde vlastne by mali Ukrajinci sa veľmi akože blížiť jazda k cieľu, že odrežú Rusov od Krymu. Čiže Ukrajine sa darí, ja v tom držím palce a to je podľa mňa radosné. Hovorí komentátorka denníka N Natáša Holinová, ďakujem, že si prišla. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme zástupcovi šéfredaktora Jurajovi Koníkovi. Ďakujem, dovidenia. Ja som Miro Kern a vám ďakujem, že nás sledujete, počúvate a čítate. Príjemnú sobotu. Tentoraz budeme hovoriť o búrke medzi Tomášom Tarabom a Andrejom Dankom a o tom, čo to znamená pre koalíciu. Rozoberieme si náš exkluzívny prieskum, ktorý ukázal, že vytvorenie jednotnej opozičnej kandidátky po vzore SDK nedáva zmysel, keďže by ňou opozičné strany stratili 10 poslancov. A pozrieme sa aj na prvé kroky Pétera Maďara, ktorý si napríklad oproti Viktorovi Orbánovi znížil plat o polovicu. Vítajte pri debate. Našimi hostiami sú komentátorka denníka SME a tiež expertka na Maďarsko Beata Balogová. Ahoj. Ahoj. A Michal Havran, moderátor a Havrana. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem pekne, že ste tu. No, poďme na úvod k nemocnici, skôr ako sa dostavíme k tým koaličným naťahovačkám. Robert Fico mal totiž k nej takú veľmi energickú tlačovku a bránil v nej Roberta Kaliňáka. Nemocnicu postavíme ešte do konca volebného obdobia. Žiadny skelet, reálna stavba. Do psej matere, chcete túto nemocnicu alebo nechcete? Aký je váš tip na úvod? Bude? Určite nebude, ale ja verím, teda neverím, lebo sa to nestane, ale ja si želám, aby jeho voliči si toto zapísali. Aspoň tento jediný sľub, keď žiaden iný, a teda nech si to skontrolujú. A čo by som k tomu dodala je, že obraňuje Kaliňák, ktorý iniciatívne sa hrnul do tejto práce. Potom si najal na to Orbánových oligarchov,
teda firmu, ktorá spolupracuje s Tiborcom Ištvanom, ktorý je zať Orbána, ktorý je známy z veľkej kauzy Helios, kde lacné ledové svetlá nainštaloval v celom meste a proste tie svetlá nefungovali a vyšetrovala to dokonca aj korupčná agentúra OLAF. Čiže už vtedy bolo jasné, že niečo nebolo v poriadku. Ironicky si myslím, že v Maďarsku by s tým nebol problém, lebo by podplatili aj človeka, ktorý to kontroluje, ktorý kontroloval statiku. To je dobrá správa pre nás, lebo vidíme, že aspoň niektoré mechanizmy fungujú a niekto prišiel na to, že ten betón nie je v poriadku. Zároveň to, čo urobil Robert Kaliňák, je, že opäť namiesto toho, aby urobil štandardný výberový proces, aby si povedal, že tentokrát to urobím správne, tak povolal slovenské firmy bez toho, aby dodržal nejaký transparentný proces. Čiže nie je moja odpoveď. No, mne to pripomenulo jednu vec. Najskôr teda nie je tá reakcia, ale keď sme sa dozvedeli, že v akom je to stav, ja som si hneď spomenul na to, čo píše Roberto Saviano, ktorý má stále policajnú ochranu, pretože písal o pôsobení Dranghety, dokonca sa snažil aj interpretovať situáciu po Kuciakovej vražde na Slovensku. A on vo svojej prvej knižke, ktorá ho preslavila do takej miery, že dodnes vlastne musí meniť byty a adresy, vysvetľuje, akým spôsobom stavebné firmy, ktoré patria Dranghete, stavali v Taliansku podobné budovy, mosty, cesty, nemocnice. Je to presne ten istý model, je to domiešavanie betónu, lacné výstavby, fejkové proste stavebné postupy. Výsledkom toho je napríklad aj, pamätáte si tragický pád mosta v Janove za plnej prevádzky, a to je pár rokov dozadu, ktorý bol takisto stavaný v tom období a takisto tam boli napojené takéto pofiderné firmy, čiže hneď ako som sa dozvedel, že sú tam stĺpiky tohto, tak som si spomenul na Savianovo varovanie, že takto stavia v Európe mafia. Že proste oni jednoducho nerešpektujú tie veci a snažia sa to obchádzať. V kontexte aj toho, čo povedala Beata, je úplne evidentne, čo sú toto za ľudia, veď vieme predsa, ako sa správajú, akým spôsobom získavajú zákazky, akým spôsobom obchádzajú kontroly a toto je výsledok. Druhá vec k tomu dátumu, v krajine, kde máme prislúbenú diaľnicu do Košíc do 2010, tento typ suverénnej výstavby nemocníc proste nemôže zlyhať. Uvidíme, čím sa budú teda prezentovať. Konkrétne pred voľbami Robert Fico teda dodáva, že pacienti sa tam dostanú až na jar 28, čo je ale teda po voľbách, takže to už možno nebude také dôležité z hľadiska naháňania toho termínu. V každom prípade fakt je, že Robert Kaliňák vybral týchto ľudí, respektíve za jeho éry vybrali týchto ľudí, ktorých potom hneď vymenili teda za tie slovenské firmy bez súťaže. Chcem sa opýtať, čo hovoríte ale na ten výrok. Robert Fico sa zdá, teda sa snaží vlastne nejakým spôsobom zmeniť ten narratív, aby bolo jasné, že my tu staviame a opozícia má v podstate kuvičie hlasy a nechce nemocnicu. Tak ten výrok, vždy keď Robert Fico použije frázu do psej matere, tak ja naozaj spozorniem, lebo je jasné, že chce vlastne prekryť nejakú podstatu. A pomerne bol v tomto videu taký už namosúrenejší, lebo sme si viacerí všimli, aj komentátori, aj kolegovia, že mal také pokojnejšie obdobie, ako keby naozaj sa snažil poučiť z pádu Orbána, že nemôže vlastne neustále hulákať, nemôže byť agresívny. Ale ja veľmi pochybujem, že dlhodobo to vydrží Robertovi Ficovi byť umiernený a slušný. A zároveň je naozaj evidentné, že toto je vláda bez dôsledkov a bez následkov. Skôr bez následkov. Že vidíme masívne zlyhanie. Toto keby sa stalo, neviem, predchádzajúcim vládám, tak to počúvame ďalších 5 rokov a vybuduje si na to masívnu kampaň. Ale on sa postaví vlastne k Robertovi Kaliňákovi a sebavedome berie na seba vlastne celú túto, ja by som to aj nazvala
korupčná kauza, lebo naozaj, ak je tam takéto zlyhanie, ktoré ohrozuje ľudí. A naozaj si predstavme, veď čo vlastne Michal vysvetľuje, že ak by sa tá nemocnica postavila s tými poškodenými alebo nekvalitnými sklopmi, že aké následky by sme riskovali. Na verejných stavbách si toto naozaj dlho nepamätáme. Mali sme tu súkromné stavby, ktoré mali podobné problémy, ale verejné nie. Poďme ku koaličnému napätiu okolo Tomáša Tarabu. Andrej Danko, ktorý ho na ministerstvo životného prostredia vyslal, tak ho tam teraz vlastne už nechce, ale Robert Fico im zatiaľ nevyhovel, teda v riešení tohto problému a teda počas léta sa majú zmieriť. Poďme sa na to pozrieť. Pokiaľ sa táto politická dôvera neobnoví do 30. septembra 2027, dôjde k personálnej výmene na úrovni ministra životného prostredia a podpredsedu vlády. Ak by takéto nemala do konca septembra vzniknúť, tak úplne logicky abdikuje. Šikovný ťah od Roberta Fica? Je úplne jedno, aké sú vzťahy medzi Dankom a Tarabom. Úplne mi je to jedno. Proste ja vidím, že keď sa pozriem na ich profily politické a výkonnostné, tak viem, že v pozadí proste zlyhalo nejaké plnenie, ktoré proste nebolo dostatočne uspokojivé pre jednu alebo druhú stranu. A to sú tie veľké projekty. No, Gabčíkovo už s Orbánom asi nebude. Čiže to je jedna veľká verzda. Málinec asi nebude takisto, lebo to proste nestíhajú. To znamená, že podľa mňa také tie savianovské záväzky v pozadia jednoducho prestali fungovať a táto nespokojnosť má ako takúto zvláštnu politickú koncovku. Čo hovoríš na to riešenie Roberta Fica, že teda im dal čas počas leta? To vyhnieť a predpokladá, že Andrej Danko sa ukludní. Práve preto, že Andrej Danko je ten člen koalície, ktorý stále vyvoláva tieto krízy a vyvoláva ich kvôli pocitu vlastného ohrozenia. A tak to bolo aj v tomto prípade, veď znervóznel, keď Taraba sa chcel stať členom Slovenskej národnej strany a on to nepovažoval za prínos a nesúhlasil s tým a naďalej považoval